Zdravím všetkých, tu je Vlado Portos, máme tu ďalšie fantastické pokračovanie z hry 7 Days to Die. Od minulého dielu som sa v podstate vybral jedným smerom, stále pokračujeme a našiel som nejaké zvláštne budovy, z ktorých sa začali rojiť strašne veľa zombíkov. Takže zvláštne budovy, ale kopa sestriček tu je, hop, tak, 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 nehyb sa, jop. Au, fuck, fuck! Kúr, nikto ma vydesil. Dobre, troška to tu prečistíme. Je niekto doma? Poďme to omrknúť donútra do obchodu, či tam nájdeme niečo užitočné. Do prčíc, tak, lahni. To som akorát vypustil. Pivčo, to si zoberieme. Toto je ten košík, čo som spomínal v minulom dieli na ten... na tú motorku. Čo je toto? Lekáreň! Našli sme lekáreň. Preto tu bolo toľko sestričiek. Super. Poďme to tu celé porabovať. Super, super, super. Kvôli antibiotika by sa mi hodili, ale popravde... Ohohohohoho. Nič, nič. Á, pivčo, poď sem. No, poďme na to. Nič, nič, nič. Á, počkať, toto si zoberieme. Toto nepotrebujeme, týho máme kopu. Nejde nič, dobre. Antibiotika. Toto sa hodí. Antibiotika, aj bloodbag. Nič. Nič. Začali zombici ísť donútra. To je prázdne. Á, počka, tu sú. Ó, antibiotika, tie sú vzácne. Splint, vitamíny. Ja to nepotrebujem. A pozriem ešte sem. Super. O, počkať. Tak. Môžem sa viacej... Môžem sa viacej bandážovať. A ty sa hodíš, ty sa hodíš. Nič, nič. Zamknuté samozrejme, hneď si to ale otvoríme. Pozrieme ešte sem. Dobre. OK. Čo majú pod pultom? Naskval som si dal nejaké veci sem dole. Do inventáru. Hop, počkať, to si zoberiem. Splint, painkillers, bandáž. A tam je východ. Zapalil som to auto? Okej, tak to sa stalo. Pomôjte to preč rýchlo. Čo som pozeral? Splinto ani toľko nepotrebujeme, ale pokiaľ sa nám stakujú, tak je to v pohode. Čaute, hoši, ja len padám okolo. Dobre. Tam je ďalší nejaký obchod a nejaký veľký. Tuto budovu som ani nevidel predtým. Čiže, mrkneme sa ešte sem. Aha, autobaterka, tá bude treba do toho... do tej motorky. Nič. Takže toto je spálené. Môžem mrknúť sem hore. To je nejaký mŕtvý maník, ale... Á, to je topi! Ďalších 40 minút. Kúrnik, toľko som si už nezlomil tú nohu. Teraz sa mi to stane. Poďme skúsiť, či tu niečo nejalo dosť chody hore.
náboje, čo nepotrebujem zrovna. Knižnica prázdna. Nič. Pištol. Viem, že by som si mal brať pištol, rozobrať najlepšie súčiastky, ale náš quest je za Magnumom. Počkať, skúsme takto. Oho! Ne. Ah! Ups. Trezor na druhej strane. Trezor je na druhej strane, ale to vyriešime pomocou oznak vypravený. Wood frames, ale musíme nejak zliesť dole. Bez toho, aby nás zožrali zombici. Tak, nezlom si nohu, dobre. A teraz ideme North Pole. Super, raz sme hore. Čo je v trezore? Veľké hovno. Sakra. Čo je hento za budovu? Tam som ešte nebol. Takú som ani nevidel. Musíme sa odtiaľto nejak bezpečne dostať. Takže odpraskneme tohto zombíka. Tak. Nahodou zamknuté. Doprčíc. Čakať, vylezeme tady, jak sme prišli. Tady to. Dobre. Poďme mrknúť hen tam tú budovu. Vyzerá zaujímavo. Čo to je, ukáž? Born and Noble. Making scholars feel superior since 1847. To je knižnica. A som podľa nadpisu. Počkáť, jedlo si vieš, čo zoberiem. Toto je prázdne. Zahodiť. Poďme pozrieť dovnútra, budem potrebovať sa niečím tam dopracovať. Jo, knižnica! Myslíte, že tu budú nejaké schémata? Chcem som sa dať bacha na zombíkov. Nič. Všetky tieto knižky už som videl. Začnem vložiť zombíci donútra. Tak. Nič. Pištole, to už mám, to už som videl. No tak, tie schémata je taký veľký problém. Nič. Aaaaaah! Počkať. Ne, to už máme. Zombici mi začína sem pobehovať, tu je. Možno to bol knihovník. Mali sme sa ho spýtať, či náhodou nemajú schémata k Magnumu. Tu mali normálne kafe. Aha. Prázdne. A nič. Pivčo, jo. Jo. Papierek. Týchto asi nič nebude, jasne. Tiež nič. Ej, to bol headshot. Ďakujem, že sa to nepočítalo. Markneme sem, tu tiež nič. Tieto prezrieme, tieto všetky. Všetko tie pištole, ale to už mám. Popravde, neviem, či sa nachádzajú, či sa môžu nachádzať schémata v týchto poličkách. Takže možno to prehľadávame aj zbytočne. Ale lepšie sa uistiť ako po
potom si treska hlavu, že sme to tu mohli nájsť. OK, takže toto není, budeme potrebovať náš otvárač dverí. Predpokladám, že to sú zamknuté, no jasne. Otvorili sme si. Ďalšie knižky, painkillery, nič, nič, nič. Môžeme ísť ešte hore pozrieť, tam je kopec knižiek. Otázka, že kade sa tam dostaneme, asi tade, tade to hore, ale pozrieme ešte predtým sem. Vecka. Zoberiem. Nič, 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 nič užitočné. Wow, OK. Budeme to musieť nejak rýchlo prejsť. Nič, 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 nič. Vyzerá krásne tá budova, ale nič užitočné tu nenachádzam. Survival, to už poznám. Haló? Počujem kroky, pravdepodobne sú zombici. Zombici dole. Náboje, Magnum Grip, len tých mám asi tak 300. Skôr by som potreboval... počkať. Weather Tanning, to poznám. Skôr by som potreboval k tomu Magnumu plán. Čo je to za knižnicu, že nemajú návody na výrobu zbraní? Enforce Magazine, to poznám. ...44 Magnum Bullet som môžem vyrobiť. No to je síce super platné. A som môžeme vyrábať teda náboje pre Magnum. Ukáže, že nemôžeme vyrábať ten Magnum, to je to. Reloading weekly. To už poznám asi. No jasne. Čekať. Návštevníka. Dobre. Sme odpravili. Pozrieme sem. Nič, nič, nič. Nie sú tu ešte nejaké časopisy? Tak henten, lebo časopisy asi dávajú náhodne veci. Wow, okej. Nič, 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 absolútne nič, sakriš. Všetko to isté. V hre není dostatok knížek, aby to tu mohli vyplniť. No je to tu všetko už. Našli sme aspoň teda schéma na výrobu Magnum nábojov, keď už nič iné. To sme už prehľadali. Čo sa tam, keď tam strelím? Mama. Hehehe, to som čakal. Okily, dokily, stále nemáme schému na výrobu, ale zajac, na výrobu Magnumu. Budeme musieť pokračovať v našom hľadaní, ale našli sme aspoň dve nové budovy. Tam bola lekáreň a celkom veľká knižnica. Myslím, že môžem pokračovať. Môžem pokračovať, treba stáť to. Dám si zase veci sem, keby som náhodou umrel. Dám si lekárničku. No a poďme ďalej. Som sa chvíľku tešil, že základňa, ale nakoniec z toho iba stan. Počkaj, možno bude niečo zaujímavé v ruksaku. Ani nie. Tu stanovali sestričky s kramárov, počkať, tak. Baker sa mi hodí. Baker sa mi hodia, pretože budem musieť kopec toho biopaliva prevárať. Ale zase, že som narazil na nejakú zvláštnu mapu, pretože sú tu na obidvoch stranách obrovské... To je tam nejaký domek. Obrovské jazera. Tunak je jedno. A hneď na druhej strane, tunák je ďalšie. Ale prasa. To je nejaký náhodne postavený domek tunák.
zamknuté. Takže počistíme to tu troška. Otvoríme si dvere motorovkou. Co tu máme? Nič, nič a zase nič. To byla ztráta času. Super. Můžeme pokračovat dále v hledání základní, ale problém je, že začíná se nám za chvilku stmívat. Jsou 4 hodiny, naspäť domov se absolutně nedostaneme nějak rychlo. O, tak skaly vyskočili hen tam. Takže nocovat budeme pravděpodobně vonku. Budeme si muset najít přístřešok za chvilku. No, už slnko. Dávno za zenitom. Horšie je, že fakt s tou základňou to vidím blede. Dobre, 2 hodiny tu blúdím a nemôžem nájsť nič užitočné. Stane, že nájdem základňu a akurát vbehnem na nejakú mínu. Ale teď sú tu len lesy. Lesy a nič iné. Dobre, idem takto pekne naprieč. Možná si budeme muset vykopat nějakou jamu a tam prečkať do rána, ale ještě máme chvílku slnka. Vzadu vidím budovu. A počkať. Kdyby jsme našli další město? To je zase to isté. Ďalšie mesto, ale... Oh. OK. Polka baráku spadla. Ďalšie mesto plné zombíkov, neviem, či tu chcem... ...zostať zrovna. Možno na takejto budove hore, keby sme sa usídlili na noc. Čo poviete? Baterka, painkillery. Nič. Ešte mod... Koľko je? 16.02. Pozrieme ešte sem na druhú stranu, či nenájdeme niečo užitočnejšie. Ale podľa mňa bezpečnejšie by bolo si skôr vyhlbiť niekde jamu a prečkať noc tam, lebo mesto je plné zombíkov, tu sa nebude dať vydržať. Preto len pôjdem takto ďalej. Toto už koľko? To je tretie a štvrté mesto, čo sme našli. Pôjdem ďalej, vykopem jamu. No ešte máme čas. Pôjdem ďalej, až kým nebude fakt tma. Vykopem jamu a počkám tam do rána, potom budem pokračovať v hľadaní. Došiel alkohol. Ešte, že ho máme celkom dosť. Ej, pozor, by sme nespadli, lebo zase si budem musieť zafačovať nohu. Jak sme na tom? Sme brutálne ináč ďaleko od domova, to vám poviem. Takže kusisko. Až tu je dom. Neviem, či späť to nezoberiem skrátku a nenechám sa zabiť. No zatiaľ nič, takže... ideme hľadať ďalej niečo užitočné. Zdá sa, že sme ešte pred spaním našli... malé mestečko. Alebo väčšie mestečko, jak tak pozerám, že sa vzadu spawnujú budovy. Dokonca majú kino. Jojo, plné zombíkov. Tam bolo motor. A rozmýšľam, že... či sa neutáboríme tunak. Týchto mestečiek je strašne veľa. Žiadna základňa nikde, absolútne už... strašne dlho tu behám. Mám chuť zapnúť čity a zalietať si tu trocha, lebo... naozaj... jak behám, tak behám. Nemôžem tu nič znať. Čo je hento?
Čo je to tu za budovu? To zdieľa nejaký obchod. Keby to bol obchod so zbraniami, to je to prčic. Keby to bol obchod so zbraniami, to by bolo super. Čo tu je? Pop and Pills. To sú... To je lekáreň. Lekáreň nepotrebujem zrovna, potrebujem... obchod so zbraniami. No, myslím, že načas sa odtiaľto vypadnúť, pretože... tu nejak ostať nemôžeme. Je to tu plné zombíko. Možno by som mohol ostať... niekde v podkroví. Ne. Ostaneme pri našom pôvodnom pláne. Vykopať si dieru. Vykopať si dieru hen tam v horách a prečkať do rána. Už asi je najväčší čas, 17:00 za chvíľu. Vylezeme si tam hore, začneme kopať a urobíme si tam takú malú jaskyňu. Zajtra ráno sa uvidí, čo urobíme ďalej. Poďme ešte kúsok tadeto. Späť tu je nejaký ruksak, alebo čo? Nič užitočné. Poďme ešte kúsok ďalej od tých zombíkov. Tak sa chcem pozrieť, čo na druhej strane tejto hory. Či náhodou neuvidíme niečo užitočné, ideálne ten vojenský kemp. Vlastne nie. Tam je budova, to je to mesto. OK, myslím, že toto je dobré miesto ako hoci ktoré iné. Kameň. Myslím, že tu môžeme prečkať. Do rána. 17:07. Uvidíme sa zase ráno. Tu bol Vlado Podcast, dúfam, že sa vám táto časť páčila. Uvidíme sa neskôr. Majte sa.